Čo sa stalo vo svete 19. júla? Ukrajina. Silný vietor v Mariupole spôsobil škody. Rusko. Oranžová výstraha v Moskve a moskovskej oblasti v dôsledku búrok. Vodná smršť nad Šotozerom. Turecko. Dvojposchodový dom sa zrútil počas bleskovej povodne v meste Halachli. Čína. V okrese Žašuji v meste Šangluo sa kvôli záplavám zrútil cestný most. Incident si vyžiadal 12 a 31 Piesočná búrka v Tunčuang, India. Silné dažde spôsobili povodne v okrese Kodagu v Karnatake. Záplavy sú aj v regióne Saurashtra, Gujarat. Mexiko. Masívne záplavy v dôsledku silných dažďov v Lago de Guadalupe v Cuautitlán Izcalli. Silné záplavy v Atizapan de Zaragoza. Zemetrasenie o sile 7,3 stupňa v regióne Antofagasta v Čile, USA, Aliaška. V blízkosti Aleutských ostrovov došlo k zemetraseniu o sile 6 stupňov, Indonézia. Zemetrasenia o sile 5 a 5,1 stupňa sa vyskytli na ostrove Halmahera. Média nám neukazujú celý obraz o tom, ako veľmi nás klimatická kríza ohrozuje. Už teraz vidíme jej dôsledky všade okolo nás. Extrémne počasie, záplavy, požiare a bude iba horšie, ak nezačneme konať. Preto vytvorme verejnú požiadavku pre vznik vedeckého centra, ktoré sa bude zaoberať riešením tejto krízy. S najlepšími vedcami a všetkými prostriedkami. Spoločne to zvládneme, no musíme začať teraz, pretože čas sa kráti. Tak poďme na to.